Táto výstava sa volá Jablká a krajina. Prečo som postavila jablko do centra svojej výtvarnej tvorby, neviem celkom vysvetliť, ale je to krásny objekt. Je to objekt, ktorý má krásny tvár, farby, vnútro. Jablko bolo na začiatku ľudského príbehu a je to stále moderná téma. Inšpiruje nielen výtvarníkov. Ja ho malujem tak rôzne, prerezané, nasvietené, presvietené, namrznuté. Niekedy sa to vôbec na jablko nepodobá, ale hlavne ho malujem gigantické. Krajiny tú tému viem vysvetliť. Je to odraz mojich pobytov v Škótsku, hlavne na Hebridských ostrovoch, ktoré sú plné farieb. Sú tam všetky odtiene modrej, fialovej, žltej, hnedej, zelenej. A keď kvitne vres, tak to sú hektáre a hektáre takej cyklámenovo-fialovej. Výstavu by som chcela symbolicky venovať môjmu prastrikovi Jánovi Lajčiakovi, ktorý bol významný slovenský vzdelanec. Bol to teológ, filozof, orientalista, prekladal Bibliu z pôvodných jazykov, bol to evanjelický kňaz a zanechal po sebe takú prelomovú knižku Slovensko a kultúra. Výstava je takou predpozvánkou k podujatiu, ktoré bude venované Jánovi Lajčiakovi. Volá sa Zlet priateľov Jána Lajčiaka a bude sa konať tu v Zičiho paláci 28. mája. Takže tieto jablká sú takým akýmsi predjedlom.